Ahojte, vítajte na kanáli Marcin TV a dneska tu máme video. Tu máme mačiatko malé s veľkou mačkou. Aj Maxika. Takáto pekného kocúrika. Ona je papa mačka. Ahoj, Foxík. Ahoj. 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 A dneska si ukážeme, čo je nové tu u nás. Všetko je už nachované. Už iba ukazujem, že čo ako, lebo už je obed. Tu máme dve malé husy a 5 moriek malých. Jedna je kúštik väčšie od nich, ale tak máme. Potom ďalej, tu máme sliepky, už takto v ohrade. Máme Leghorn kohúta, obyčajného kohúta a obyčajného kohúta a 20 sliepok. Takže tuto majú dom, tuto spávajú husy, tam spávajú kačky a tam morky. Treba to troška aj prestavať, lebo tieto chvíľce sú už strašne staré, ale to už sa prestavím. Tuto som im urobil včera takú popolovú kúpeľ, lebo v tom sa kúpu a ďaká tomu sa zbavujú niečojakých nečistôt, baktérií a takých tých vošiek, čo sú na sliepkách a čo sa zdržávajú aj v kurine, čiže tuto majú, len ešte to tak externe chodia. Možno kvôli tomu, že tu je zbytočne toto jedlo je veľké, takže takto budú to mať a možno tu budú chodiť. Tu máme takto sliepku. Bože. Takže zatiaľ tu žiadne vajce nemáme. Ešte tu mám znalšieho. Stará sliepka sa jeduje, tam sedí na vajci, ďalšia sedí na vajci, taká vyholená. Ona je poďa taká vyholená, stále na ňu kohút skáče. No stále je tak vyholená. Čiže preto je taká vyholená tá sliepka, lebo proste vždy na ňu skáču a od nej máme aj najviac kuriatok, čiže je taká produktívna, čiže jej vypadali aj z chrbta pierka, ale tak dorastú. A teraz má pokoj v lete, lebo má troška kút. Čiže máme tu aj všelijaké staré sliepky, aj nové. Napríklad tieto sú nové, také 4. Kohúta máme Leghorn nového, lebo chceme znova chceme chovať Leghorn sliepky, aby sme mali čisté Leghorn, že to sa ešte nepodarilo, lebo máme dosť mladých aj obyčajných sliepok, ale aj starých, čiže tie staré pomaličky budeme zabíjať, aj kohúty, aj akože pri kuriatkách, čo sú kohúty, to tiež potom pôjdu preč, aj niektoré kuriatá sa predajú, ostanú nám Leghorn a kohút a plus ešte nejakých 2 Leghorn kohútov zaobstaráme a nejaké sliepky k ním, aby bolo lebo proste na 10 sliepok stačí jeden kúr, ale keď máte jedného kohúta. Keď máte 20 sliepok, tak stačí treba 2 kohútov a keď máte 30, tak treba 3. Čiže oni majú skoro 20 to nič, čiže to už je skoro akože Takže preto treba nám ešte 2 Leghorn kohútov, týchto starých zabijeme, aj staré sliepky a pomaly budeme mať Leghorn sliepky. A 3 kohútov Leghorn. Takto to máme. A táto je taká zlatá. To je taká tiež mladá. Aj tá čierna je mladá. A ostatné sú také staré už. A ide nám na vajco, to je tiež mladá. To zatiaľ nič není. Ani tu nemá nič. No a idem vám ešte ukázať. Musím. Tak tuto máme moriaka, Cyrila. Tuto máme husy. A niekde aj morka. Tuto máme husy, tu majú vodu. Máme 9 husí plus 2 v tej ohrade. Čiže 11 hus. Tieto dve prvé, to sú najstaršie, alebo nie, tie a tá sú najstaršie. To je Gunnar hus.
A od nich máme tieto hnusatka, ostatné, čo vidíte. Plus sme mali ešte jednu sivu, ládenskú, alebo ako sa to volá. Veľká z týchto horúčov zomrela a proste je to tak horúco, ani neprší, nie je to už ani tráva, kvôli mu samo, bo všetko zožali. No a ešte zakazujú púšťať aj vodu, lebo proste tu je voda, ako málo vody. Takže musíme šetriť vodu, ale stále akože samozrejme zvieratám majú vždy niečo plné. Tuto majú napríklad prasce, majú to tak akože kúpu, keď sú vonka. Tu majú ešte husy plné vody. Tu sa nekúpu, ale tu väčšinou zvyknú husy piť, lebo tu je pokazená tá vaňa, tečie, čiže tam som sa utesnil, ale to tá voda pomalečky sa odumiera, tu sú všelijaké živočíchy, tu sú. Čiže z tohto zvyknú piť, alebo z tej polievame. Na to sa už chodia do tejto kúpať, tu majú aj takú rampu a sa to kúpu a stále sa to tak čvachtajú. Tam máme kačky. A tu máme kuratá. Čiže leghorn kuratá, obyčajné kuratá a zopár nejaký mix s zrkalimerom. To bývajú. Tu máme takéto bydlo. Toto čierne kurčaté otiečenie sliepky, čo som vám ukazoval. Že tu majú jedlo, ešte kopu, tu majú jedlo, tu majú vodu. Tu majú také ako, tam proste na tom veľakrát sa dávajú, tam vidíte aj, sú tam výkary, lebo tam to je ich miesto. Tam stále tak si sadnú, alebo do lesu a oddychujú, čiže tak. Tiež ich je 23. Čiže 23 a 23. 20 sliepok a 20 kuriat. No ako som hovoril, kohúti, tu máme aj jedného, to je do polievky. Leghorn kohúti tie sa asi predajú, lebo to je škoda ich zabiť. Proste to sú akože dobrá rasa sliepok. Sliepky leghorn sa nechajú samozrejme. A ešte 5 sliepok dáme preč, akože rozdáme. Čiže dáme ostalo oveľa menej, ale zatiaľ je tu takto veľa. Čiže táto ohrada, ako vidíte, to je iba provizorná proste. Len aby neušli a dala sa čo najrýchlejšie aj dať preč a prerobiť a tak. Ešte som neprerábal, ale ešte rozmýšľam, že ešte to kus zväčším. Lebo už ani oni tu nemajú trávu, ani nemali, ale tu rastú takéto buriny ako tu. Teraz tu mali také, že skríšili, že to všetko už si vyžrali. Čiže... Ale majú tu aj chládok, akože tu dosť veľký chládok, už vedia aj dobre lietať. Tu si vždy aj sadnú, takže chládok majú pekný. Túto podstromenie, čiže to im je dobre, len to, že nemajú trávu, už im to je menšie. Čiže jedna kačka čierna, lebo toto sú pekínske kačice. Jedna čierna, pekínska nám sedí na vajciach. A títo dvaja, kačo s kačkou, sa takto, akože toto, niekedy sa aj v tom kúpu, niekedy vo vani a niekedy takto iba oddychujú v tieni. Sú ten kač je dosť špinavý, lebo je čisto bielý a taký špinavý. Čiže idem o chvíľku pustiť prasce a to sa vyváľajú, to budete vidieť. Otvorím sliepkam ohradu, aby mohli ísť aj oni už do záhrady. A pustím prasatá. Vždy gang. Čiže tu máme prasatá. Idem ich pustiť. Toto musím dať preč, aby sa dalo lepšie otvoriť. Akorát spali. No poď von. Mišo. To je Mišo a menšia vietnamská je Žovka. Mišo. Poď von, poď. Mne strašne sa šialia a chvíľku tak bude ako vrčať, krochkať. To budete počuť. Poďme, von. Von, poďme. Aha, už to bude. Poďme von. No poďme von. Poďme von. Toto je Žovka. No poďme von. Neradi kúšu do noh. No poďme von. Poďme von. Poďme von. No, ani nechce zvon. Poďme von. Fuď to. No. Ešte by ma kúsol.
No, už si zavrel bráničku. Ježiš, Mišo. Ne. Von. To zatváram, aby tam nežili v záhradkách a tak ďalej. Takže ako sa tu už javia. No, už sa pôjdu kúpať. Aha, už sa ide kúpať. Choď ty. Choď moja. No, už mám tu vodnú kúpeľ. No, aj nech tam celý, oni sa radi strepú, no ako som teraz hovoril. Radi vojdu dnu a vylievajú vodu, ktorá není. Mišo, choď sa tam kúpať do svojho baheniska. Mišo, nech. Mišo pýta. Poď sa kúpať. No, sa ide kúpať. Ona ide na záchod a on sa ide kúpať. Nie, tak nejde. No hovorím, ona ide na záchod naozaj. No a toto je ich čvachtanie. Tak už to nie je rúžové prasa, ale fuj, ale diviak. A to je ona. Ďalší diviak to bude. On sa škrábe, Mišo. A celý sa na ňa spadne o chvíľku. Ale nie, nespadne. No, nie, že ma zvalíš. Ja sedím teraz na zemi. Nie, že ma... No, choď preč, Mišo. A to výrazda ma zvalil na zem úplne. A zožral. Takže z tohto videa je to všetko. Ďakujem, že ste si ho pozreli, ak ste si ho pozreli. A ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom videu so zvieratami.
Tak zatiaľ ahojte.